pán Raši, nech sa páči. Pristupe administratívne teda to základné, čo chceme fanúšikom pomôcť, informačné brožúry obsahujú dve ste orientovali, kto máte základné čísla, aj z nás nejakých urgentných stavov, záchytné kontaktné boty, alebo aj pár fráz, ktoré sa dorozumelo, pokiaľ nenatrafia na niekoho, to je jazykovo vybavený. Ako som povedal, my v majstrovstve sveta v hokeji chápeme ako najväčšiu športu dosť tohto 10-ročia v Košiciach, po ktorej príde v roku 2013 Košice Európske hlavné mesto kultúry, takže my chceme využiť túto možnosť, aby sme prezentovali Košice aj v budúce Európske hlavné mesto kultúry a preto aj celý program bude pasuje nám do toho aj to, že prebiehajú dni mesta Košic od maja, takže ten program okrem športu, ktorý bude na zimnom štadióne, bude naozaj plný kultúry aj so zameraním sa na fanúšikov, čiže na to, aby sme ich prilákali znova o 2 roky. A celé to miesto, aj Farmilič, aj veľkonočné obrazovky, bude sústredené do centra mesta na hlavnú ulicu. To bude taká zábavná tepna, ktorá naozaj pešo je maximálne 10 minút, takže všetko